tak mi vyrazí. Amen. Strašne veľký posun z hĺbky máš. A ideš mimo. Je úplne v piči. To nič, videl si, že nemám s tým problém. Otázka je do tebe. A ty si úplne v piči. Ja nie. Dobre, dobre. Som len mierne. Ten posun z hĺbky je zbytočne veľký. Ja som dával safe 26. Ale vidíš, že freza ide pekne mimo. Pomalé je to svinia. No majú šajnu, kde som. V rámci programu, ani v rámci... Takže tak by ti to malo ukazovať, že kde si. Tu som. Tam? Aha, vlastne hej, lebo takto to je. No to bude ešte problém, že ti vlezie asi aj tam. Nie, nemalo by. Majú moc strach. Aj keď je to len sádra. No keď toto budeš robiť do toho axonu, tak už by ti ho zlomilo. Keby si vošiel takto do okraja. Tutaj niekde ísť. Je to v axone, hej. Ale ja to To je nebudem. tvrdý jak kameň ináč. Ja to budem robiť iba do sádry. Budem ti ukázať, ako to vyzerá, keď to stvrdí. To donies.